Serka, dávaj, Serka. Serka pokračuje. Ešte pokračuje Serka, dávaj. Ešte Serka, dávaj. Daj nekonečnú Serku padiny. Poď spravíme domáce video. Ako sa cítite po tomto výkone? Čo? Prosím. Však povedz niečo, Marek. Povedz, aký máš pocity z tohto. Z tohto úplne šajtové proste, lebo tak sa hovorí, že nič nie je dobré. Stalo sa. Ale nie, musím to opraviť a dať celé. Ešte fotku. Super, nebude rozmazať.